Rozprávka o zvieratkách, ktoré nechceli spať. V jednom tichom kúsku lesa, ďaleko od ciest a domčekov, sa ukrývalo čarovné miesto. Vtáčiky tam spievali ako malé zvončeky, potôčik sa smial medzi kamienkami a stromy si šepkali svoje lesné tajomstvá. A práve tam, medzi papradím a machovými vankúšikmi, žila veselá skupinka zvieratiek, ktoré sa mali veľmi radi. Bola tam líštička Ema, ktorá rada behala po lese, medvedík Bubo, čo bol vždy zvedavý, sovička Sofia, múdra a pokojná, a malý zajko Zipo, čo nikdy neobsedel. Jedného večera, keď sa slnko schovalo za kopce a obloha sa začala meniť na tmavomodrú, sovička Sofia prehovorila: Priatelia, už je čas ísť spať. Zajtra nás čaká dlhý deň plný hier. Ale líštička Ema zavrtela hlavičkou. Ale prečo spať, keď noc je taká krásna? Radšej by sme sa hrali. Zajko Zipo nadšene poskočil. Áno, poďme si ešte skákať. Robiť preteky a zbierať šišky. Spánok je nudný. Medvedík Bubo súhlasil. Presne tak. Spať môžeme hocikedy, ale hrať sa pod hviezdami, to je vzácne. A tak zvieratka namiesto spánku behali po lese, naháňali sa a smiali sa až do noci. Ráno, keď sa zobudilo slnko po noci bez spánku, zvieratka ledva držali oči otvorené. Líštička zakopávala o korienky, zajko zaspával pri skákaní a medvedík zabudol, kde si odložil med. To nič, povedala Ema. Trochu sme unavení, ale vydržíme. Druhú noc zvieratka znova odmietli spať, ale ráno bolo ešte ťažšie. Zajko Zipo zýval tak veľmi, že mu vypadla mrkva z labky. Medvedík Bubo už nemal silu hľadať med. Líštička zabudla, ako sa hrá ich obľúbená hra. Len sovička Sofia ich ticho pozorovala a čakala, kedy pochopia. Tretiu noc bez spánku bolo zvieratkám tak ťažko, že sa ani hrať nevládali. Srdiečka im bili pomalšie, hlavičky ich boleli a všetko v lese sa im zdalo sivé a smutné. Prečo je všetko také čudné? Pýtala sa líštička. Prečo sa mi nechce smiať? Zdýchol zajko. Sovička Sofia konečne rozprestrela svoje krídla a zaviedla kamarátov k starej dubovej studničke. Tu uvidíte pravdu, povedala. Keď sa zvieratka pozreli do priezračnej vody, neuvideli seba, ale obrazy zo svojho vnútra. Medvedík Bubo videl svoje svaly, ktoré boli slabé a nevládali rásť. Líštička Ema videla svoje nápady, ktoré sa rozutekali a stratili. Zajko Zipo videl svoje srdce, ktoré túžilo po odpočinku a radosti. Vidíte, vysvetlila múdra sovička. Spánok je ako kúzelník. Keď spíte, vaše telá sa opravujú. Myšlienky sa zoradia ako kamienky a srdce sa znova naplní radosťou. Bez spánku všetko chrádne. Zvieratka sa zahambili. Uvedomili si, že chceli byť múdrejšie než príroda, ale práve príroda ich učila, že spánok je dar. Prepáč, Sofia, povedala líštička unavene. Už budeme počúvať. A tak si všetci ľahli do mäkkej trávy. Zajko sa schúlil pod papradie, medvedík si spravil postielku z lístia, líštička si našla brloch a sovička ich nežne strážila. Spáli tak sladko, že hviezdy nad nimi žiarili ešte jasnejšie a mesiac sa usmieval. Keď sa ráno zobudili, svet bol zrazu farebnejší, hry veselšie a smiech hlasnejší.
Spánok nie je nuda. Je to čas, keď sa naše telo lieči, rastie a pripravuje na nové dobrodružstvá. Kto spí dobre, má viac radosti, energie a nápadov. A teraz mám pre teba pár otázok. Počúvaj dobre. Pamätáš si, ktoré zvieratka nechceli ísť spať? Čo sa stalo, keď nespali niekoľko nocí? Kto im nakoniec pomohol pochopiť, prečo je spánok dôležitý? A ty? Máš rád, keď ideš večer spinkať? Ak chceš, môžeš sa o tom porozprávať s mamkou alebo ockom. A keď dnes pôjdeš spať, spomeň si na líštičku, zajka a medvedíka. Aj oni teraz pekne oddychujú. V popise videa ťa čaká mini hra Čarovný spánok, ktorú si môžeš zahrať s rodičmi alebo kamošmi. A ak sa ti rozprávka z lampičky páčila, nezabudni dať odber a like, alebo mi napíš do komentára, o čom by si chcel ďalšiu rozprávku. Teším sa na teba pri ďalšej rozprávke z lampičky.